It's lights out and away we go. Baku prevláda taká zaujímavá štatistika. Žiadny jazdec F1 ešte nevyhral dva preteky veľkej ceny Azerbajdžanu a tento rok to nie je rovnako. Max Verstappen sa prvýkrát postavil na stupne víťazov. Ja som Filip, toto je Lukáš a vy sledujete ďalší videopodcast Fanatics. Lukáš, poďme na to, opäť sa stalo veľa vecí v tejto dnešnej veľkej cene. Ferrari to opäť dalo do vzduchu. Áno, Filip, ahoj, teda zdravím ťa. Tak hneď na úvod samozrejme ti chcem pogratulovať, pretože double tímu, ktorému fandíš, to je určite veľká radosť a spraví ti to veľmi príjemný týždeň. Naopak my, tifózi, ak sa tak ešte môžeme nazvať po tomto závode, opäť raz nám stekali horúce slzy po tvári a videl som taký veľmi výstižný obrázok. Samozrejme nechcem navádzať na násilie, ale bol tam teda taký kreslený Ujo v obleku Ferrari a nabíjal si zbraň pene. Hej. Takže asi tak, asi to Ferrari. No naozaj máme za sebou veľmi zaujímavé preteky a musím sa priznať, že Azerbajdžan dlho nebola moja obľúbená trať, najmä preto, že keď som ju jazdil na formulových simulátoroch, vždycky ma tá stupid zákruta dostala a skrátka vždycky som ten závod skipoval. No samozrejme pretekári z jednotky v skutočnosti nemajú takúto možnosť, ale čo k tomu okruhu dodať, no naozaj videli sme opäť raz veľmi, veľmi zaujímavé preteky a tak ako si spomínal, je o čom hovoriť, takže poďme na to. Ja by som možno len povedal, že nie len podľa mňa fanúšikovia Ferrari plačú to, čo sa stalo, lebo už aj pre mňa a určite aj pre veľa ďalších fanúšikov celkovo Formuly 1 je na zaplakanie to, čo sa stalo najprv Carlosovi Sainzovi, kedy mu odišli brzdy a o pár kôl neskôr Charles Leclerc musel taktiež odstúpiť z pretekov, lebo mu odišiel motor. Je to rozhodne smutné a môžeme túto scénu v podstate vidieť každý rok, kedy sa Ferrari z začiatku darí. Môžeme si pripomenúť rok 2017, 2018, kedy v podstate Ferrari bolo na koni a potom v polovici sezóny z toho konia spadlo. Presne tak. Ťažko povedať, čím to je. Ono naozaj je veľmi zaujímavé vyjadrenie šéfa týmu Mattia Binottu. Aby som bol korektný gramaticky. On povedal, že stále Ferrari túto sezónu nemá za cieľ bojovať o championship, hej, akože o to víťazstvo. Na jednej strane ma to zaráža, na druhej strane asi veľmi dobre vie, o čom hovorí. A presne ako si spomínal sezóny, videli sme to veľakrát, krátka vždy sa vrátime k tomu istému, že sezóna Formule 1 nie je šprint, ale je to maratón. A práve v tom maratóne, v tom maratónskom behu na tých 22 závodov vždy vyhrajú tie týmy, ktoré proste jednak nerobia chyby a jednak si udržiavajú tú mieru konzistentnosti. Vidíme ten postupný progres a povedz Filip tvoj názor, bude ma veľmi zaujímať, ako ty vnímaš práve ten progres. U Ferrari skôr regres, ale u Red Bullu naozaj progres a môžeme vidieť, že od kedy vyriešili tie počiatočné problémy, tak naozaj ten bík je na koni, môžeme to tak povedať. A samotný kôň spadol, Ferrari spadlo z koňa. Ja by som možno ani nepovedal to, že je tam nejaký ten downgrade alebo jak si povedal regres zo strany Ferrari. Ja si myslím skôr, že Ferrari sa neuberá dobrou cestou, lebo vieme, že Ferrari sa snaží dohnať tú medzeru na Red Bull, čo stráca na rovinkách. A preto podľa mňa, ako si správne povedal, je to maratón na 22 etap. Ty musíš byť proste konzistentný. Pozrime sa na Mercedes, George Russell, zdá sa, top 5. 7 či 8 pretek po sebe, akože opakujeme to tu non-stop, ale to je neuveriteľná statistika. Toto je podľa mňa to, čo by si malo zobrať aj Ferrari. Lebo môžeme sa tu pretekať s Red Bullom, ale na čo keď im vybuchne motor ani než v štvrtine preteku.
Druhá vec, myslím si, že tam Red Bull vyriešil áno tie problémy s tým palivovým čerpadlom, čo mal na začiatku, a toto je tá vec, že on si podľa mňa už drží tú udržateľnosť a toto je to, kam smerujú, a preto majú také stabilné výsledky. Lebo môžeme si zobrať to, že, presne tak, že stále sú rýchli na rovinke, stále strácajú v pomalých zákrutách, tých stredných zákrutách, kde Ferrari proste ťahá. Mohli sme vidieť, že Max Verstappen mal niekoľko kvôl problém predbehnúť Charlesa Leclerca. Vždycky ho dobehol na rovine v treťom sektore a teda v priestoroch štartu a cieľa, ale počas celého toho kola sa len doťahoval a Ferrari si stále udržiavalo ten svoj pace a ten aj space medzi Ferrari a Red Bullom. Takže podľa mňa tam by sa to malo uberať. Možno by som sa ešte vrátil k tomu, čo som hovoril, že by som mal byť šťastný, alebo teda fanúšikovia Red Bullu by mali byť šťastný za tento výsledok. Áno, za tým určite jasné, je to pekné 1-2 a vyše, no 80 bodový náskok v pohári konštruktérov je už podľa mňa masívny náskok. Na druhej strane trošička trpko mi je pri pohľade, že Checo Pérez skončil na druhom mieste. V podstate po multi 21. Ak to tak môžem povedať. Musím ťa pochváliť, ako si dokázal vtesnať toľko zaujímavých rozpráv do tak malého priestoru. A musím priznať, že sám som sa prichytil niekoľkokrát, ako som sa už dvíhal zo stoličky, že už aj ja chcem niečo doplniť. Naozaj, rýchlo si len poviem to, že presne Ferrari sa neuberá dobrým smerom. Pozávodné vyjadrenia priniesli takých opäť raz viacero mikropríbehov a jedným z nich je teda aj presne táto trpká pakuť pohľadu na výsledkovú listinu, teda že Max je pred Čekom. Ale ešte chcem povedať k tomu, že teda Leclerc, samozrejme, nie každý si to video dopozeral dokonca, no a teda Leclerc proste sa ho pýtali, samozrejme, čo sa ho majú spýtať, no ako sa cítiš. A to už ani nebolo... To už ani nebolo smútok, ale vyslovene to bola frustrácia a bol to hnev. A ja teda Leclerca ako fanúšik Ferrari môžem povedať, že mám dosť naštudovaného, alebo skôr dosť napozeraného, takú jeho reč tela, ako dokáže reagovať na tlačovkách pred novinármi. A v skutku teraz sa proste prezradil, že naozaj aj tí piloti sú len ľudia. Samozrejme, že vieme, že majú nacvičené línie dialógu, ktoré proste musia dodržiavať. Ale medzi tými riadkami bolo naozaj vidieť, že toto snáď už není možné. A videl som možno fakt prvýkrát Leclerca, že nespokojného. Naozaj sa tu bavíme, ako si spomínal, ten rozdiel v pohári konštruktérov. Je to vyše 80 bodov. Áno, dá sa to, povedzme, dohnať nejakými dobrými výsledkami, lenže na to musí byť dobrý výsledok pre obidvoch. A to sme videli, že tam, kde Leclerc bojoval o pódium, Sainz, koľko to bolo, 2-3 závody, hej, skrátka, mal problémy. A čo sa deje situácia v Red Bulli, a opäť sa odvolám na pozávodové vyjadrenia, tak naozaj veľmi rád by som aj tvoj názor počul, ako teda presne fanúšika tejto stajne, že Max teda, samozrejme, ako víťaz išiel prvý a povedal, no áno, tak, že všetko pôjde, že pace bolo dobré, pace was good, a že podarilo sa mi teda, tuším, v 10. alebo v 13. kole predbehnúť teda Čeka. No a čiže vyzeralo to tak, že kvázi tou svojou tým jazdeckým skillom, tým jazdeckým talentom si naozaj vyjazdil a to miesto. No a potom išiel teda Čeko a veľmi sa mi páčilo tiež, ako ľudský povedal, že no, že toto nebol dobrý závod a že pokašľali sme si šancu vyhrať a že bolo to asi spôsobené takou, že my s komunikáciou, že sme išli počas VSC-čka, teda počas virtuálneho safety caru. A aj z neho teda bolo cítiť to, tú nespokojnosť. A presne ako sa bavíme, ako si spomínal, Multi 21, myslím si, že
Čeko nielen, že vystrkuje ročky, ale mám taký pocit, že si začína nárokovať na, to, na tú pozíciu a skrátka chce byť ten, ktorý proste bude mať prioritu. Myslím si, že je to tak. A ja si úplne súhlasím, lebo ak sa pozrieme na výsledky z posledných pretekov, tak Čeko Pérez si oprávnene nárokuje to, že chce mať rovnakú pozíciu ako Max Verstappen. A ja ako fanúšik Red Bullu, ale musím skritizovať toto, že pred dvoma týždňami Christian Horner povedal, že ak sa dostane do situácie, že budú v otvorenom súboji, čo teraz nastalo, nikde nebudú proste Čeka brániť. Dva týždne sa presunú a zrazu ti príde vysielačka, nebojujú. Ako, toto je možno, že jediná kritika, ktorú môžem povedať. Lebo aké signály tým dávaš svojmu jazdcovi? Na jednej strane ho chváliš za to, že vyhral veľkú cenu Monaka, proste ukazuje to, že je to spoľahlivý jazdec, že to nie je proste tímová dvojka. A o dva týždne na to ho proste zosadíš a povedal, že nebojuj. A zarežeš. A možno toto je trošička... Presne. Akože predbehol ho, jasné, všetko fajn. A potom samozrejme Čekovej odišli pneumatiky, čiže jediný problém mám s tým, že naozaj do toho zasahli inžinieri a povedali mu toto. Možno len troška na odľahčenie, asi nechceli vidieť rovnakú situáciu v rovnaký moment, čo sa stalo Maxovi a Danielovi pred pár rokmi, že išeli na seba odzadu. Áno, presne tak. Azerbajdžan prináša prvké spomienky pre Red Bull. Spomeňme si napríklad aj na minulý rok, ako Maxovi odišlo na parkov dokonca, hej. Niekde počas tohto nášho rozhovoru, počas tejto rozpravy mi prišla taká myšlienka do hlavy a pokúsim sa ju tak akože veľmi presne, jasne sformulovať, aj keď je to veľmi, veľmi ťažké. Že o čo vlastne Red Bullu ide? Hej? Povedzme si, že keď máme sezónu, a taká sezóna už veľmi dlho nebola, a to mi dáš určite za pravdu, veď sme si to aj v predpríprave povedali, že by o titul bojovalo viac ako dvaja jazdci. No, zoberme si už len z tých posledných sezón, veď naozaj odkedy Mercedes dominoval, tak vždycky to bol súboj medzi Rosbergom a Hamiltonom, potom chvíľu, áno, 2017, to bolo 2018 ešte možno, to bol Vettel a Hamilton. A musíme povedať, že 2019 ešte na začiatku teda Bottas trošička kúsal do Hamiltona, ale potom teda bol uprataný. Ale áno, presne tak, presne. V podstate za hybridnú éru my sme tu nemali trojsúboj o vedenie pohár jazdcov. Presne. A možno len tá moja myšlienka, prepáč, len možno tá moja myšlienka má byť takou referenciou na to, že keď vidíme už v zárodku, že Ferrari možno dochádza šťava, áno, samozrejme je o tom ešte skoro hovoriť, ale tak vidíme, že skrátka ten gap, tá diera medzi bodmi sa každým závodom zväčšuje, že prečo potom stále robíme to, že tomu Maxovi nechávame ten čistý vzduch? Prečo potom stále, keď vidíme, že, lebo áno, vidíme, že 3. 4. miesto obsadil Mercedes, o čom si hneď za chvíľočku povieme, ale Mercedes nie je priamy konkurent, aspoň v tejto fáze seriálu F1 pre Red Bull, tak prečo potom necháme tých dvoch jazdcov si to proste vyslovene, že rozdať na tej trati. Presne ako hovoríš, na jednej strane dva týždne dozadu Čeko vyhral Monako, čož vieme, že vo formulovom svete je obrovský úspech, a na druhej strane potom príde tento kol, že žiadny boj. Mark Webber pri tom slávnom, neslávnom Multi-21 incidente povedal priamo na pódiu Martinovi Dandlovi, že inštrukcie boli jasné, Seb ich neposlúchol, ale on má protection, ochranu ako vždy, takže z toho nič nebude. A bol tam proste taký záber na Christiana Hornera a presne, že vieme, my vieme, že Verstappen má tú protection, ale nemala by aj možno pre ten šport samotný, pre tú lákavosť, pre to posilnenie tej značky Red Bull
že my tu máme dvoch kvalitných jazdcov, tak nech sa proste pobijú o ten titul. Hej? Lebo zober si, že aj pre Mercedes to musel byť, áno, samozrejme, boli to určite napäté nervy, keď napríklad v Barcelone 2016 sa obaja vybúrali, ale aký ego booster to bol, že proste od roku 2014 konštantne to boli dva Mercedesy, ktoré sa medzi sebou proste pretekali a videli sme tie súboje 2014, 15, 16, že to naozaj bola najlepšia reklama nielen pre jednotku, ale aj pre Mercedes tým. Takže, no, dúfam, že som moc neodbočil. Nie, ale akože presne si nasmeroval tú debatu, kam som ju chcel posunúť. Spomeňme si na rok 2016. Mercedes vyhral pohár konštruktérov, myslím, že už v Rusku. A stalo o titule majstra sveta, nebolo rozhodnuté. A ak teda Red Bull chce si zaistiť, že bude tento rok mať pohár konštruktérov, tak ale musia mať konzistentnosť, ale musia nechať vyhrávať aj jedného, aj druhého jazdca, aby potom si to mohli rozdať medzi sebou. Presne a tak. Toto pokiaľ, Christian Horner a Helmut Marko nebudú dávať do úvahy, tak jasné, že bude zvýhodňovaný v tomto prípade asi Max. Áno. Zoberme si už len aj toto, že všetci dobre vieme, ako asi funguje to konštruovanie auta v Red Bulle. A to je predsa jasné tak, že tak Max, ako sa ti na tom jazdí, dobre, je to super, fajn. A Čeko, ako sa ti na tom jazdí, no toto by som zmenil, dobre, spýtame sa Maxa. Hej, myslím, že to asi takto funguje. A zoberme si už len to, že Čeko naozaj minulý rok, povedzme, že ešte sa oťukával, áno. Očukával, ďakujem, to je to správne slovo v tom monoposte, ale teraz naozaj ako zľubí Nico Rosberg proste poznamená, že bolo to isté auto. Čiže konečne máme jazdca v Red Bulle, ktorý dokáže jazdiť na aute, ktoré je primárne konštruované pre Maxov jazdecký štýl. Už len za toto si myslím, že Perez by si mal zaslúžiť oveľa väčšiu podporu a oveľa väčší recognition, alebo chápeš, čo chcem povedať. Určite. Ja by som možno, že od Red Bullu prešiel ešte naspäť Ferrari. Vieme, že Ferrari ani jedno, teda primárne Ferrari nedokončilo, ale ktoré Ferrari taktiež nedokončilo je opäť Alfa Romeo s pohodnou jednotkou Ferrari Guanyu Zhou. A opäť za zvláštnych podmienok. Proste zrazu len prišla správa, že musí odstaviť auto. A opäť to bolo nejaký 25 kôl od štartu. Niečo podobné a za kratšiu dobu sa mu stalo v Barcelone, kedy musel po 7 kolách odstaviť. Takže podľa mňa niekde v továrni Ferrari musí byť niečo zlé, lebo jediné asi spoľahlivé auto s pohonou jednotkou Ferrari má asi Valtteri Bottas momentálne. Áno, tomu šťastie nás skutočne praje a samozrejme Valtteri mu to prajeme aj my. No presne ako hovoríš a ja len doplním takú krátku poznámočku, že ešte štvrté auto, ktoré dnes nedokončilo preteky, Kevin Magnussen, Haas a pohonná jednotka Ferrari. Takže toto veľmi teda neprospieva tomu imidžu a určite ani spoľahlivosti tejto pohonnej jednotky. Uvidíme, no vieme, ako to je s rozpočtovým stropom, vieme, ako to je s nasadzovaním pohonných jednotiek nad rámec, vieme, ak sa nemýlim, tak 3 za sezónu môžu byť. Je to maratón, no nevyhráva bohužiaľ najrýchlejší, hej? Možno by som len povedal takú veľmi peknú myšlienku a potom by som prešiel asi na ďalšie týmy, pretože dneska musím povedať, že všetky týmy ukázali niečo zaujímavé, či už v dobrom, či v zlom zmysle, že korytnačka s zajacom si dávajú závod a to bude prvý v cieli. No a zajac samozrejme vyštartuje obrovskou rýchlosťou, teší sa a zrazu, keď vidí, že korytnačka je veľmi ďaleko, tak on si povie, že tak ja si to na chvíľočku zdriemnem, veď aj tak ma nedobehne. Zajac sa zobudí a vidí, že korytňačka je v cieli. No, takže niečo na tom bude. Presne tak, ako si spomenul,
3 vypadnuté auta s pohonou jednotkou Ferrari. Na druhej strane top 5 3 auta s pohonou jednotkou Honda. Pierre Gasly konečne dal veľmi solidný výsledok na 5. mieste. Ja môžem byť za Pierra veľmi šťastný, aj do predikcie som ho dával veľmi vysoko. Podľa mňa je to pre ňoho veľké uvoľnenie všetkých tých negatívnych myšlienok a toho stresu. Konečne veľmi úspešné bodovanie a dostal sa teda na 10. miesto v pohári jazdcov so 16 bodmi, takže predbehol Kevina Magnusena aj zarovno aj s Fernandom Alonsom. Pome ale k Pierremu spolujazdcovi kolegovi z rovnakého týmu. Yuki Tsunoda mal zaujímavú situáciu v boxe. Povedzme, že taká zaujímavá oprava, ktorú môžeme často vidieť 24 hodín Le Mans, ktoré sa taktiež dneska išli. A vieme, že máme v Le Mans aj slovenské zastúpenie, ktoré sa skončilo na 6. mieste, takže gratulujeme. No, ale poďme späť k Yukimu, Lukáš, opíš nám, čo sa stalo vlastne? No, tak Yuki Tsunoda zažil, čo všetko dokáže opraviť lepiaca páska. Všetci poznáme, že ak niečo sa neopravilo lepiacou páskou, tak ste nám pravdepodobne dali málo tej lepiacej pásky. Skrátka, Yuki Tsunodovi prestalo fungovať DRS, jedna klapka zadného krídla pri DRS nešla. A takto vymysleli v skutku, jednoducho zobrali gafa pásku a páskovali a povedali mu len do rády, a pretože Yuki nevedel, pýtal sa, čo sa stalo, čo sa deje, tak mu povedali, o teraz žiadne DRS. No, aj takto sa naozaj musia vynájsť konštruktéri a závodníci. No a čo by bolo, keby bolo, myslím si, že Yuki by bol vyššie, keby nestratil čas týmto pokazeným zadným krídlom. No a čo by bolo, keby sa napríklad Sebastian Vettel zle neodbočil pri predbehaní Estebana Ocona? Určite by bol vyššie. No myslím si, že každý fanúšik Sebastiana Vettela privíta toto 6. miesto s otvorenou náručou. Najmä potom, ako sme videli, že Aston Martin sa trápil v tých zákrutách, Lance Stroll tam niekoľkokrát počas piatka a soboty nastrelil ten múrik. Takže 6. miesto pre Vettela úplne super. A určite aj pre Aston Martin. 15 bodov v pohári konštruktérov, rovnako ako Haas. Poďme ešte možno, že k Haasu. Tam nejak tá úspešnosť alebo tá efektivita stagnuje. A dosť stagnuje, až sa to podobá na roky predtým. Áno, no, hovorím, nemôžeme sa asi nechať oklamať niekoľkými dobrými výkonami. Pamätám si, ako sme sa tešili, a tvoja predikcia kryštálovej guly hovorila, že Haas získa do prvých 4 závodov body, ak si dobre spomínam. A bolo tomu naozaj tak, ale teda vidíme, že všetko je to podmienené tým faktorom X. A keď Mick Schumacher nerozbíja autá, ako na bežiacom páse, tak ich rozbíja len Stroll. Tak Kevin Magnussen, áno, áno, presne tak. Uvidíme, ako Haas uchopí túto problematiku, a možno len uzavriem celú túto tematiku problémov pohonnej jednotky Ferrari, že niekedy nie je možná výhoda odoberať od niekoho motor, pretože ste automaticky limitovaní aj spoľahlivosťou a aj kvázi, nechcem povedať čisto výkonnosťou, ale krátka tým, aký je ten motor dobrý. Hej. A to určite vieme, že či už je to v zmluve, alebo či je to také nepísané pravidlo, ale neverím tomu, že tá pohonná jednotka tímov, sekundárnych tímov, ktoré odoberajú, je úplne tak dobre optimálne vyladená ako v tom materskom týme. Určite áno, každý si chce nechať najlepšie karty pre seba. Poďme ešte k McLarenu. Daniel Ricciardo po veľmi dlhej dobe ukázal a dosiahol teda kvalitný výsledok. Skončil dokonca aj pred jeho teammateom Lando Norrisom. Presne tak. Daniel Ricciardo a možno Pierre Gasly sú takí dvaja,
piloti, na ktorých ten mediálny tlak je dosť vysoký. Gaslyho, pri Gaslym je to výhradne pre tú súvislosť s Red Bullom, ale pri Ricciardovi je to výhradne preto, že tiež v podstate možno preto s Red Bullom, že všetci čakajú, že bude zase taký rýchly, zase taký dobrý, aký bol v Red Bulle. Skrátka, on tam tú rýchlosť má, hej, ale zase je to ten faktor X, o ktorom my nevieme, a či už je to prispôsobenie sa tomu autu, či už sú to nejaké jeho vlastné problémy. Veríme, že tento trend bude pokračovať a McLaren naozaj si zaslúži aj za ten progres, ktorý v minulých sezónach urobil, aby sme ho videli vyššie. No a vyššie teda sme mohli vidieť aj Mercedes. Presne už sme sa tak k tomu trošku vyjadrili, keď si spomínal Georgea Russella. Pódium, tretie miesto, zatiaľ každý jeden závod objazdil v top 5, takže majster konzistentnosti je tu jasný. Ale myslím si, že túto treba povedať aj o Lewisovi Hamiltonovi, ktorý nie je zvyknutý, že by sme sa mali tešiť z toho, že je na štvrtom mieste. Ako kto, hej, ak ste teda nepatrili medzi fanúšikov a nepatríte, tak samozrejme sa tešíte z toho štvrtého miesta. Ale čo chcem povedať, že aj on po závodovom vyjadrení povedal veľmi zaujímavú myšlienku, že toto bol fyzicky jeho najťažší závod, že sa najviac trápil, bojoval s autom, a že kvázi tým, že mali by sme prestať robiť vylepšenia. Čo si myslíš o tejto vete a čo tým Hamilton chcel povedať? Celkovo každý musí povedať, že toto je Hamiltonov asi najlepší výsledok za poslednú dobu. Ja som za to tiež rád. Dotiahol sa na Georgea Russella. Štvrté miesto je veľmi pekné. A úplne mu verím to, že bol to jeho najťažší pretek za dlhú dobu. Lebo aj keď sme videli jeho onboardy, tak tá kamera sama ukazovala, aký je ten porpoising. Nie z hľadiska vizuálu, ale z hľadiska zvuku. My sme mohli počuť, ako tá kamera seká ten zvuk a furt počujeme také... A áno, keď presne, toto bolo presne. V kamere, keď ti kamera pridáva 10 kg navyše, ja netuším, koľko ti musí v realite pridávať toho porpoisingu. Presne tak. A čo sa týka vylepšení... Áno, ja si myslím, že nie je hanba sa troška prikloniť k tomu nejakému mainstreamu a byť ten bandwagoner napríklad, pokiaľ to má výsledok. Mercedes išiel túto sezónu naozaj zase svojím nejakým inovatívnym až revolučným prístupom k autu, ale tento rok im to naozaj nevychádza a som naozaj prekvapený, že ako sa vyjadrovali po Barcelone, že nastúpia k tej ceste tých plných bočníc, ako majú všetky monoposty v jeden tejto sezóne, tak stále k tomu nepristúpili. Áno, už si myslím, že nie je asi čo na čo vyčkávať, ak ešte niečo z tej sezóny chcú mať. Už je tretina sezóny, podľa mňa už presne, im vlak pomaličky presne. Uchádza. Za týždeň máme veľkú cenu presne. Kanady a pomaličky sa blíži aj letná prestávka. Tie body sa nenazbierajú sami. Presne tak. Presne ako hovoríš, ten vlak pomaly uchádza. Myslím si, tak ako sme sa vyjadrovali už niekoľkokrát, hej, s úplnou istotou som to hovoril, že je to súboj dvoch stajní. Bude to súboj dvoch stajní. Tak uvidíme, čo prinesie ďalší závod, ale je dosť pravdepodobné, že možno do polovice sezóny sa už začneme rozprávať o tom, že to bude súboj len jednej stajne a to bude teda Red Bull. Porpoising je naozaj vec, o ktorej sa treba rozprávať a ktorej sa asi s najväčšou pravdepodobnosťou treba zbaviť. Určite týmy na tom pracujú, uvidíme, aké vylepšenia prinesú o týždeň do veľkej ceny Kanady. Opäť layout trate, môžeme vidieť tri masívne rovinky, hlavne zase jednu obrovskú pred poslednou šikanou a Wall of Champions. Uvidíme, kto poboská túto stenu so svojím monopostom. Necháme sa prekvapiť, ale jedno je asi isté a dominancia Red Bullu bude pokračovať aj na tejto trati. Uvidíme samozrejme už o týždeň,
a uvidíme presne, čo nám tá šikana na to World of Champions povie. Vieme, že táto šikana sa nachádza pred cieľovou rovinkou a myslím si, že aj my sme sa práve teraz dostali do cieľovej rovinky tohto dielu. Šachovnicová vlajka je za nami, priatelia. Ďalší diel videopodcastu Fanatics je za nami. O týždeň nás čaká teda veľká cena Kanady. Sa ešte aj rímovalo. Mám teraz nejaký trend všetko rímovať. No, veľmi sa teším, pretože v Kanade sa nejazdilo kvôli koronavírusu a Kanada vždycky prináša veľmi zaujímavé momenty. No a Kanada je z jednou z mojich obľúbaných tratí aj preto, že vždy na hre, formulovej hre som vyhral tú veľkú cenu, môžem sa pochváliť. A tým chcem teda možno aj vás trošku nalákať na to, že najbližší diel F101 pod mojou taktovkou sa bude venovať vývoju formulových hier, pretože verím, že ako správni fanúšikovia F1-tky ste mali tú možnosť hrať jednu takýchto hier. Na čo môžem povedať, že práve 1.7. vychádza najnovšia inštancia F1 2022 a verím, že vás tento diel zaujme. Filip, tvoje tradičné odhlásenie už netrpezlivo očakávam, aj keď ťa nevidím, ale očakávam. No, samozrejme, treba povedať, že veľa zaujímavých príspevkov nájdete aj na našich sociálnych sieťach, kde môžete dať follow, či už na Instagrame alebo na Facebooku. A samozrejme, vidíme sa pri ďalšom dieli videokastu Fanatics. Čaute! Ahojte, priateľia.